Ahojte doTERRA rodinka, vítajte na našom pravidelnom každotýždennom webinári. Verím, že sa máte dobre a chcel by som vás pozvať niekoľko ďalších webinárov na prezentácie z podujatia Leadership Retreat 2022 v Utahu. Ich pozeraním sa veľa naučíte, budete určite nadšení a viac prepojení s ostatnými, ako by ste tam sedeli v prvej rade. Odporúčam vám zobrať si niečo na písanie poznámok, nejaký osviežujúci nápoj a tiež si zapnúte difuzér s vašim obľúbeným olejom. Pohodlne sa usadte a užite si toto školenie. Je naozaj úžasné stretnúť sa zase naživo s toľkými ľuďmi. Tie odkazy, ktoré sme doteraz počuli, boli také inšpiratívne a sme veľmi nadšení z toho smeru, kam sa teraz ako spoločnosť uberáme. Dnes budem hovoriť o sile zdieľania, ale predtým, ako sa k tomu dostanem, oboznámim vás s finančnou situáciou spoločnosť doTERRA. Ako hlavný finančný riaditeľ budem s vami zdieľať pár štatistík. Spoločnosť doTERRA má stabilný a silný rast tržieb po celom svete. Sme silná spoločnosť a na grafe môžete vidieť, že v roku 2020 a 2021 sme zaznamenali zase rast, takisto aj rast v počte zákazníkov. Dosiahli sme hranicu 10 miliónov zákazníkov po celom svete. A spolu s novými zákazníkmi tiež vidíme veľmi silný trend, a to reaktiváciu našich neaktívnych zákazníkov. A to je veľmi dôležitý ukazovateľ rastu spoločnosti. Emily už hovorila o retencii zákazníkov a naša spoločnosť má najlepšiu retenciu na svete. Vidíte v USA po celom svete 65%, v USA 75%, kdežto iné spoločnosti majú 10 až maximum 20% retenciu. Silným ukazovateľom sú aj loajálni zákazníci. To sú tí, ktorí robia svoje objednávky aspoň 6 mesiacov za sebou. A v roku 2021 sme dosiahli ďalší míľnik, a to 1 milión lojálnych zákazníkov. Takže finančne sme veľmi zdravá spoločnosť. A teraz už budem hovoriť o tej sile zdieľania, aké je to dôležité, aká je to integrovaná súčasť našej spoločnosti a naozaj dôležitá pre ďalší rast spoločnosti. Teraz budem hovoriť stručne o zákazníckom cykle. Väčšina ľudí začína ako zákazníci, ako užívateľia produktov. Hovoríme im aj užívateľia. A keď si zákazník alebo užívateľ produkty obľúbi a používa ich, objavuje nové produkty a prirodzene je priťahovaný k tomu, aby oleje zdieľal s ostatnými. A oni zistili, že zdieľaním olejov si dokážu doplniť aj príjmy. A keď si uvedomia, aké jednoduché je zdieľať tie oleje a tak si aj doplniť svoje príjem a mať teda príjmy z Unilevelu a bonusových fondov, tak zo zdieľateľov sa stávajú budovatelia. A keď budovatelia začnú sa venovať svojim tímom a podporovať ich, stávajú sa lídrami. A vy ako lídri to veľmi dobre poznáte. Ale chcem sa teraz zamerať na kritický bod tohto cyklu, a to je zdieľanie, zdieľatelia. To je kľúč k doTERRA úspechu. A takto to bolo už od začiatku. A tak to aj bude. Bude to základom toho, čím my vlastne sme.
Keď sa pozrieme na tento zákaznícky cyklus a na tú konverziu tohto procesu, to znamená tá zmena zo zákazníkov na zdieľateľov, bežná zdravá spoločnosť má túto konverziu 1:5. My v dotere máme momentálne 1:18, ale stále sa to časom zlepšuje, hoci je tam ešte veľký priestor na zlepšenie. Ale to, čo je výborné, že máme veľmi dobré výsledky tejto konverzie v ďalšej časti tohto zákazníckeho cyklu. Čiže zmena zdieľateľov na budovateľov a budovateľov na lídrov. A výborné je, že sú týmy, ktoré sú naozaj úspešné v tej konverzii zákazníkov na zdieľateľov a títo zdieľatelia vo vašom tíme, ktorých vy teda poznáte, to sú tí, ktorí zaregistrujú minimálne jedného nového člena samostatne. A teraz vám chcem predstaviť niekoľko tímov, ktoré majú výborné výsledky v tej konverzii zákazníkov na zdieľateľov. A to sú teda naši zakladatelia, ale aj tým z Jamajky, teda hovorím o tímoch v USA. A otázka je, čo je kľúčom k tomu, aby ten proces zdieľania naozaj dobre fungoval. Čo vy všetci ako lídri môžete robiť, aby ste teda tento proces, túto konverziu zlepšili? Tak sme sa pozreli na tie dáta, ktoré sme mali k dispozícii, aby sme objavili tie znaky lídrov v našich tímoch, tých, ktorí majú teda lepšiu konverziu zo zákazníkov na zdieľateľov. Tí, ktorí majú omnoho lepšie výsledky. A zistili sme, že tí lídri s najväčšou konverziou v tímoch milujú produkty oveľa viac a používajú produkty častejšie a používajú a objavujú aj nové produkty. A ďalšia vec je, že oni hovoria o doTERRA produktoch s každým, že nevyberajú si, s kým budú doTERRA zdieľať. A v jednom reporte, v správe, teraz vám predstavím jeden citát od Davida Xiong, ktorý je tu dnes s nami, a jeho filozofiu. Citujem: Ak skutočne milujete esenciálne oleje, budete radi zdieľať tieto oleje bez toho, že by ste za to získavali nejaké peniaze. Ak sú ľudia naozaj ochotní zdieľať bez akéhokoľvek zárobku, to, čo ich naozaj vedie, je ich odhodlanie a viera v to, že produkty zlepšia životy ostatných. Keď skutočne milujete naše produkty, ste doslova nútení ich zdieľať, aby sa životy ľudí okolo vás zlepšili. A teraz vám predstavím ďalšie pôsobivé čísla. A aké sú kľúčové vlastnosti teda tých ľudí, ktorí majú dobrú konverziu. Takže už som hovoril o tom, že musíte milovať oleje. Pozrite sa na tieto čísla. But an 11-point difference between these two groups is quite significant and worth calling out. Takže povedal som o tom, že potrebujeme milovať produkty. Potrebujeme produkty používať. A ľudia, ktorí majú naozaj dobrú konverziu, a teda lídri,
a osobne používajú doTERRA produkty 3 a viackrát za deň. Takže čo nám to hovorí? Ak naozaj chceme získať lásku produktom, potrebujeme ich osobne používať viac a stále sa o nich učiť a objavovať nové produkty a ich účinky. Takže to je tá skutočná láska k produktom. Druhým kľúčom k vysokej konverzii je to, že si nevyberáme ľudí, s ktorými budeme o doTERRA hovoriť. A mali by sme mať pocit, že každý potrebuje doTERRA produkty. Nevyberáme si. Takže nemáme byť vyberaví v tom, s kým budeme zdieľať a s kým zdieľať nebudeme. Budeme zdieľať so všetkými, nielen s tými ľuďmi, ktorých poznáme. Budeme hovoriť o doTERRA a produktoch s kýmkoľvek počas dňa stretneme. A po druhé, budeme zdieľať doTERRA produkty viac ako len jedenkrát denne. Takže budeme stále zdieľať so všetkými. A určite si hovoríte, že ale Drew, veď to je jasné. To dáva zmysel. A hovorím vám, že áno, je to také jednoduché. V prvom rade potrebujete veriť a produktom a milovať ich a získate to tak, že ich budete častejšie používať a budete o nich stále viac študovať a učiť sa. Takže keď sa stanú zmeny vo vás a vo vašom živote, tak budete ťahaní k tomu, aby ste oleje ďalej zdieľali. A nezaujímate sa o tom, že či nejaký človek, ktorého oslovíte, bude diamant alebo len používateľ. Je to naozaj jednoduché. Now, up to this point, takže teraz som hovoril o zdieľaní doTERRA produktoch, ale ako sme už dnes počuli, doTERRA je nielen produkt, ale doTERRA je o tom, že chceme pomáhať svetu liečiť sa vo všetkých aspektoch. Nedávno som zaznamenal štúdiu z roku 2015, ale potom sa na túto štúdiu nadväzovalo veľa ďalších skúmaní. A teda vedci sledovali aspekty pôsobenia toho, keď dáte niekomu darček. A obdarovanie zahŕňa benefity pre obidvoch. Pre toho, kto dáva, ale aj pre toho, kto dostáva. A máme vedecké dôkazy o tom, že nastávajú fyziologické zmeny v mozgu aj v tele a obdarovaných aj darcov. A tieto benefity zahŕňajú zlepšenie mentálneho zdravia a šťastia, znížená úzkosť, zníženie zápalu, zvýšená imunita a zníženie strachu. A štúdia sa vzťahovala nielen k materiálnym veciam, ale aj k nemateriálnym veciam, napríklad pomoc niekomu alebo psychologická podpora. A táto štúdia dokázala to, čo my vieme už dávno a to, čo je súčasťou nášho každého dňa v doTERRA. Že doTERRA je ten nástroj, ktorý nám dokáže pomôcť liečiť celý svet. Sdielaním esenciálnych olejov a odkazu doTERRA a meníte doslova životy množstvu ľuďom a liečite v tom procese aj samých seba. A toto je úžasná skúsenosť a mali by sme o tom viac hovoriť. A aké sú tie rôzne spôsoby toho, ako doTERRA mení a lieči svet? doTERRA spája ľudí a rôzne komunity, všetky rasy, všetky etnika. Nezáleží na tom, odkiaľ ste, kto ste. Keď ste tu,
tak my sme jednotní, sme spolu. Spájame ľudí a neakceptujeme nejaké rozdeľovanie ľudí. Posilňujeme jednotlivcov, aby boli nezávislí a to vďaka úžasnému kompenzačnému plánu, vďaka co-impact sourcingu. Podporujeme tisíce nezávislých farmárov a všetci si v dotera dokážu zlepšiť svoje zdravie aj život prirodzeným spôsobom. Lámeme tie cykly ľudskej chudoby a vďaka nadácii Healing Hands podporujeme projekty, na ktorých sa tiež môžete podieľať a každý z nás môže pomáhať a slúžiť, liečiť svet tým, že zdieľame dotera produkty a misiu s celým svetom. Ako už Cory povedal, svet potrebuje doteru viac ako kedykoľvek predtým. Svet ešte nikdy nebol takto rozdelený. A podľa štatistík to nenapraví ani naša vláda, ani média. A je to práca nás jednotlivcov, aj celej dotery, keď zdieľame našu víziu, ako uzdraviť svet a byť prospešný. Takže pokračujme v tom, čo robíme. Zdieľame našu víziu so svetom a pokračujme v tom. Ďakujem vám za pozornosť.